že čo sa vám sníva? Alebo či sa vám vôbec sníva? Veľmi málo sa mi sníva. Respektíve nepamätám si to. Ani nikdy ste si nezapamätali žiaden sen? Ale zapamätala, ale nebývajú humorné. Takže skôr také negatívne. A máte pocit, že to niečo ovplyvňuje? Že je negatívny ten sen? Nie, akurát možno môj deň niekedy, pokiaľ si to veľmi pripustím. A že vám napríklad aj to, čo teda cez deň zažijete, tak sa vám to teda potom aj v sne nejako odzrkadlí? Neviem. Nejak to neriešim. A niekedy ste sa aj zaujímali o to, že čo ten sen môže znamenať? Či ste si to niekde v snári alebo niekde hľadali? Nie. Ani nepoznáte nikoho takého, kto sa tomu venuje? Ale bá, poznám. A ste sa niekedy o tom rozprávali? Ale. Veríte nejak tým snom, keď sa vám snívajú, že by to mohlo byť aj, že sa to môže splniť? Niekedy sú negatívne, tak radšej nie. A niekedy sa vám niečo splnilo z tých snov? Nie. Dobre, a ešte sa spýtam takto, že keď sa vám sníva, tak máte pocit, že viete o tom, že sa vám sníva, alebo je tak strašne živý, že si myslíte, že sa vám to naozaj reálne deje? Nie, skôr keď sa preberiem, tak zistím, že sa mi možno niečo zasnívalo. Ale v tom sne ste mali pocit, že je to ako reálne? Poväčšinou, keď sa mi niečo sníva, tak sa zabudím s tým, že sa rozrevem, alebo okay. Že revem. Takže to sú moje. To sú tie negatívne. Áno. Čo sa vám sníva? Fú, čo ja viem, hocičo. Alebo sníva sa vám vôbec? Sníva. Pravda, že väčšinou, keď idem predávať, že čo som zabudla, alebo ako to neviem vyložiť, alebo čo ja viem čo. A je to tak ako reálne, že neviete, že či je to sen, alebo je to len zdanie? No, vyzerá to ako skutočno, že sa zabudím úplne spotená, že čo som zabudla, alebo také. Väčšinou pracovné, akože. A vždy si zapamätáte ten sen? No, väčšinou. A sú teda tie vaše sny teda konkrétne, teda iba čo sa týka vašej práce, alebo sa vám niekedy sníva o niečom inom? Aj niekedy o niečom inom, ale väčšinou o práci. A sú teda pozitívne alebo negatívne o tej práci? Ale pozitívne. Vždy sa zasmejem. A aký máte z toho pocit z tých vašich snov? A čo ja viem, niekedy som z toho pomýkové, niekedy dobrý. A máte aj pocit, že viete, čo by mohlo ovplyvňovať vaše sny? Niečo, čo napríklad cez deň zažijete? Hej, niekedy sa mi to stáva, že vlastne čo som zažila, tak pokračuje mi to vo sne. A keď sa vám niečo snívalo, aj sa vám to už niekedy vyplnilo? Ani nie. A niečo také, že keď sa vám teda niečo sníva, zaujímate sa o to, že čo by to mohlo znamenať, či ste si to niekedy študovali v snári, alebo poznáte niekoho, kto sa tomu venuje? Hej, väčšinou sa pýtam, keď kamarátky, alebo čo, či to vedia. A oni to vedia, hej? Hej? No. Dobre, dobre. Čo sa vám sníva? Blbosti. Myslíte si, že sa to reálne odvíja z toho, čo zažijete cez deň? Nie, ale takto vám poviem, že včera, nie prevčerom, takto troška zaspím a volá, čo mi do ucha fúkalo. A som sa, akože myslím si, že ten môj syn ma prišiel zobudiť. A keď sa vám napríklad teda, a normálne keď zaspíte v noci, že či sa vám teda niečo sníva, či sa vám niekedy stalo, že máte nejaké reálne sny, že máte pocit, že sa to ako keby dialo, alebo viete, že snívate? Nie. Nepamätáte si vôbec svoje sny? Nechcem si pamätať, jak sa kúknem hneď do okna, aby som sa nezlakla, že čo sa mi snívalo. Aha. Nie. A napríklad, ak ste si teda niekedy aj pamätali nejaký váš sen niekedy v minulosti, či ste sa niekedy zaujímali o to, že čo to môže znamenať, či ste si to vyhľadali niekde v snári? Nie, nehľadám. Nie. A nikoho nepoznáte takého, kto vlastne vykladá alebo sa zaoberá týmto? Nie. Čo sa ti sníva? Fúha, väčšinou sní už nemám, ale väčšinou sa mi sníva, že neviem, že som si kúpil nejaké auto, nejaké dobré. Aha. Lebo ja vlastne sa zaujímam o auta, o značky aut, o značky aut proste. A teda vidíš teda aj konkrétne reálne teda tie auta a teda keď snívaš, tak snívaš len o tých autách, o ničom inom sa ti nesníva, hej? Napríklad, že by si niekde išiel na nejaké prázdniny, na nejaký výlet? Nie, to nič. A nejako máš pocit, že ovplyvňuje tvoje sny? Niečo, čo zažiješ cez deň, teda keď sa ti sníva o tých autách? No, keď napríklad mám nejaký úraz na bicykli, alebo keď nemám dobrý deň, tak mám aj iné sny. Aha.
Že sa ti potom niečo také sníva? Áno, také niečo iné. No a keď teda vravíš, sa ti sníva o tých autách, to znamená, že ich teda veľa to sleduješ asi teda na počítači, že? A potom sa to od toho odvíja ten sen? No, veľa sledujem auta a hlavne nejaké športové a zaujímam sa o ne. A keď sa ti snívajú teda tie sny s tými autami, máš pocit, že je to taký živý sen, ako keby si ho tak reálne práve žil, alebo si to vieš uvedomiť, že vlastne sa ti to len sníva? Skôr, že sa mi to len sníva. A vyplnil sa ti niekedy nejaký sen, čo sa ti sníval? Asi nie. Asi nie. A veríš teda v tých, veríš tým snom, keď sa ti nejaký sníva, že by sa ti mohol splniť? Uha. No niektorým áno, ale niektorým ani nie, podľa toho, čo to je. A poznáš niečo také ako taký snár, to je taká kniha, a tam sa vlastne dá pozrieť, že keď sa ti sníva o niečom konkrétnom, že si to tam vieš pozrieť. Niečo také si už niekedy urobil? Nie. Ani nikto v tvojej rodine? Nie, nie.